Z tohto by bola nádherná socha. Pekná práca s farbou. Dobre to zavesili? Nie som si istá. Selfiečko, že som tu bol. To by len nič moc. Som zvedavý, čo povedia na toto. Drž hubu, Boris, tým nič nepokazíš. V kategórii výtvarné umenie sú nominovaní módny dizajner Martin Hrča. Inšpiruje sa slovenským vidiekom a tradíciami. Svojou kolekciou Éter na módnom podujatí Fashion Life 2018 prekvapil výnimočnou invenciou, originalitou a kreatívnym scénickým divadlom. Povýšil módne dizajnérstvo na ozajstné umenie. Moja kolekcia je celý rok natlačený do 12 minút, kde sa v podstate nakoncentruje celé to, čo chcem proste do toho sveta vykričať alebo povedať. Ja si myslím, že tá tvorba dnes musí byť zodpovedná v prvom rade, že nie je podstatné ani tak, že čo mám na sebe vizuálne, ale v podstate aký príbeh za tým je a ako vzniká tá technológia. Ja dosť citlivo vnímam to ako v podstate detskú prácu a v podstate ten lacný čínsky textil alebo teda azijský. A možno kriticky vnímam aj to, že zaniká to školstvo u nás. Mne odídu krajčírky do dôchodku a on to nebude mať kto robiť. To sú témy, ktoré podľa mňa ten dizajner musí riešiť, aby to nebolo len akože na visačke, ale aby to tam vizuálne nejako v rámci toho konceptu celého fungovalo. Ján Ťapák je momentálne najvýraznejšia osobnosť sochárskej generácie na slovenskej výtvarnej scéne. V roku 2018 vyrazil dých svojou veľkolepou výstavou V srdci v bratislavskej Danubiane. Za ostatný rok patrí k jednej z najúspešnejších a najnavštevovanejších expozícií. Ten bronz má svoj chlad, ale ten obsah musí vyžarovať to teplo. Hovorím si vždy, že v jednoduchosti je krása. Mňa v mojej robote fascinuje a inšpiruje to, čo tu všetko existuje. Že okolo nás sú fantastické veci, ktoré si myslíme, že je to samozrejme, ale nie je to samozrejme, treba si uvedomiť, aké je to úžasné. A tak si hovorím, že či je to fakt, alebo či je to len sen. Maliarka a ilustrátorka Katarína Vavorová v júni 2018 prezentovala svoju tvorbu v Južnej Kórei. Vytvorila unikátny cyklus malieb na špeciálnom ručnom kórejskom papieri. Tvorba pre mňa znamená symbiózu lásky, radosti a predovšetkým odvahy. Lásku malujem každý deň, takže asi sa dá namalovať, ale je to hlavne v tom takom určitom precítení. Krása nemusí byť to takéto krásno, ideálne, ale možno, že krása môže byť aj tá pravda. Ale úplne prioritná je radosť.